Čím sa Trackhead líši od konkurenčných zariadení na súčasnom trhu? Trackhead sa líši najmä v tom, že je to jednoliaté kompaktné zariadenie, ktoré tvorí vodotesné púzdro z hliníka, kde sa ukrýva všetká elektronika s vysokokapacitnou batériou. Batéria má 3,5 Ah. A čo sa týka hlavy, tak všetko je hermeticky uzavreté od vonkajšieho prostredia, takže nevadí, keď na zariadenie prší alebo keď sa nachádza vo vlhkom prostredí. Je veľmi kvalitne oddelené od poveternostných podmienok. Ďalšia dôležitá kľúčová vlastnosť je výdrž batérie na jedno nabitie. Tá sa môže pohybovať od jedného týždňa až po 1,5 roka, podľa toho, že akým spôsobom sa používa, ako je nakonfigurovaný. Pokiaľ je v stave spánku, tak vie vydržať dokonca viac ako 1,5 roka. Ďalšou výhodou je cena, kde Trackhead po zakúpení už za služby neplatíte. A to, čo potrebuje zákazník, je iba zadovážiť do zariadenia svoju SIM kartu.